som sa narodila doma v prednej izbe na posteli, lebo vtedy v našom okolí ešte pôrodnica nebola, takže som sa narodila ako 7. dieťa v poradí. Samozrejme na gazdovstve žil s nami ešte starý otecko Michal, ktorý bol účastníkom Prvej svetovej vojny, bojoval na Pijave, bol v zajati v Rusku. Babička zomrela mladšia, ale detko sa dožil 84 rokov. A vlastne to nám obohacovalo ten život, ten starý otec, čo sa týkalo vzťahu k ľudovej kultúre, k piesniam, tancom. Detko bol veľmi dobrý tanečník a keď bol mladý, tak bol starostom, chodieval za svedka na svadby, pretože vedel rozprávať, vedel zaspievať, vedel tance, ovládal tie tance hornej torisy, ktoré potom zdokumentoval pán Lazorik. Pán Lazorik s tým kotúčovým magnetofónom chodil k nám a ja som stále tak za stolom s veľkým záujmom počúvala, čo vlastne rozprávajú. No a keď som prišla na druhý stupeň na základnú školu do Krivan, tak bol pán Lazorik môjim učiteľom. No a v druhom ročníku gymnázia nám triedny zorganizoval taký školský výlet a išli sme cez starú Ľubovňu, tak sme sa zastavili na Ľubovňanskom hrade. Bol to asi rok 1972. A vtedy pánom riaditeľom bol ešte pán Čepišák, ktorý nás na hrade veľmi zanietene sprevádzal. Aj v expozícii, ale pamätám si na dvori, ako nám rozprával o tých okrúhlych kameňoch zabudovaných v múroch a tak. No a keď sme schádzali z hradu alejou, a mne taká myšlienka skrsla, čo keby som ja raz tak pracovala, proste oslovilo ma to, čo keby som ja tak na takom hrade raz pracovala. A to bolo všetko. Ukončila som gymnázium, a premýšľala som o etnografii, ale nemala som ešte odvahu. Tak som pokračovala v štúdiu na knihovníckej škole v Bratislave, kde bolo dvojročné štúdium kultúrno-výchovná práca. Tak som bola tam prijatá, ukončila som kultúrno-výchovnú prácu. No a vrátila som sa samozrejme domov. No a tak naozaj, stará Ľubovňa ma tak nejak oslovila. Ja som to nepoznala, boli sme vtedy na tom výlete a potom som išla tu zaujímať sa o tú prácu. Tak som nastúpila na osvetové stredisko. No a potom už také kontakty s múzeum sme mali. A po dvoch rokoch ma pán učiteľ Lazorik, ktorý ja som vtedy bola v 78. roku, a pán učiteľ môj Lazorik nastúpil do múzea v roku 1976. No a stretli sme sa na takých okresných prehliadkach, vtedy tam do tej poroty, ako som spomínala, chodieval aj pán doktor Olejník, tak sme sa tak zoznamili. No a pán Lazorik ma zlanáril do Ľubovňanského múzea. Dostala som náplň metodická práca s obecnými kronikami a okrem toho akvizičná práca ľudový odev a takisto som už hneď potom som sa podieľala na dokumentácii súčiastok ľudového odevu. Vlastne všetci sme robili všetko, čo bolo treba a vtedy múzeum spravovalo iba hrad, boli tam expozície, pretože skanzen akurát začali stavať pamiatkári, pretože bola zriadená v Starej Ľubovni, presne neviem, ale tuším v roku 1976, okresná pamiatková správa. Takže oni boli investori výstavby skanzenu. Takže Ľubovňanské múzeum preberalo až hotové objekty. No a hneď v ďalšom roku som sa pripravila na prijímačky a to už bolo druhý pokus, pretože v Bratislave som nebola prijatá. Ja som totiž mala záujem iba o diaľkové štúdium, pretože už moji rodičia boli starí na to, aby mi financovali štúdium. Takže v roku 1975 som si podala prihlášku do Brna, pretože v Bratislave vtedy diaľkové štúdium neotvárali. No a v Brne som bola prijatá.
No a tak som začala v jeseni 1979 študovať. No a popri tom pracovať. No a čo sa týkalo v tom čase múzea, tak vtedy som s pánom Lazoríkom, vlastne on zo mňa vychovával priebežne potom tú muzejničku, pretože sme chodievali často do terénu na zbery, akvizičnú činnosť sme robili kvôli tomu, že sme vedeli, že stavajú sa objekty a bude treba zariadiť objekty. Čiže my sme ľudový nábytok, poľnohospodárske náradie, všetko, čo bolo treba do tých domov na zariadenie, obrázky, no, s čím sme prišli v teréne do styku a sme vedeli, že to použijeme v múzeu, tak všetko sme si takto zabezpečovali. No, prišli sme s pánom Lazoríkom do dediny, tak on, vôbec sme sa vtedy neohlasovali, ani na obecných úradoch, a tak ľudia tak nejak dôverovali, že nebol problém sa dostať do dvora a komunikovať s domácimi a tak. Takže keď sme prišli do dvora, Lazorík už k starým babkama a kroje a toto, on aj po dedine išli s modrotlačovými zastierami a on už ich vyzliekal a už im v hotovosti svoje peniaze platil. Lebo keď bol pekný vzor a ono, kde je špinavý, to nevadí, on bral kožuchy, všetko, čo mu, lebo si to nesmierne vážil, lebo v týchto končinách okolí Prešova už tie veci skôr zmizli. No a prišli sme do dvora a pán Lazorík, tá ste čuli, že do neba še pôjde za dobré skutky a nie za modlenie. Babky pozerajú, nie? A no, lebo my sme z múzea a prišli, potrebujeme staré veci, potrebujeme, stáva sa skanzen, potrebujeme zariadiť drevenice, tak preto musíme si pozbierať veci po dedinách. Tak pustite nás na povalu. Joj, pane, na povalu vás nepustíme, však tam máme neporiadok, bordel tam máme. Tak keď tam bude poriadek, už tam muzejníci nemajú co robiť. Takže veľa úsmevných príhod. Lazorík medzi tým nielenže rozprával, ale striedal. Chodil po dvore, zbadal to a už fotografoval. Ja som chodila nabíjať fotoaparáty a on fotografoval. Išli sme napríklad, no najlepšie cesty boli jeho trabantom. Starý trabant, ktorý mal vyhodené sedačky kvôli tomu, aby sme mohli tam naložiť viac veci, tak vpredu som sedela na vrecku cementu a keď mal pokazené dvere, dneska keby to policajti videli, keď mal pokazené dvere, tak drvot bol spojené, teda dvere predne, a ja, on sedel a ja som sedela vpredu. No a všetko sme tam mali naložené a keď to už bola väčšia fúra, tak sme objednávali buď nejakú aviu, alebo objednávali sme obyčajne to väčšie poľnohospodárske náradia, vozy, tie rebriny veľké a trámy, tragare. Niekedy tragar viezol, keď bol menší, aj v trabante. Červená handrička na konci nám pribita. No a stalo sa aj to, že nás aj policajti zastavili, a teda vtedy žandári. No aj pruser bol, aj tak, že riaditeľ musel ísť za náčelníkom vybavovať a Lazorík stále. Tá vy nemáte zmysel pre históriu, však to všetko história. No, takže to boli aj úsmevné príhody, ale nám sa vtedy naozaj podarilo, lebo to bola taká éra, búrali sa domy. A z tých domov veľa vecí na dvoroch a všade to bolo, takže ešte sa dalo pozbierať veľa dobrých vecí, poľnohospodárske náradie na povalách, suseky, na zadnej stene domu zavesené krosna, no, nádherné veci, trojnožky povyhadzované a tie čističe, trejír na čistenie obilia, mlaťačky rôzneho typu, mašiny na rezanie sečky, no a to bolo všetko, čo sme do skanzenu potrebovali. Samozrejme, že nás bolo málo v múzeu, tak kniha prirastková, niekedy aj na aute som sedela, som zapisovala, Lazorík aj s kolegom konzervátorom číslovali, tak to bolo ešte to dobré, že to bolo očíslované. Ale keď som ja prišla do múzea, napríklad ľudový odev nedostal ani čísla, bol v depozite a bez čísel. A ja som prišla, ja som nepoznala odev, takže do vriec, po večeroch sme chodili s vrecami odevov po dedinách, vysypávali, keď sme prišli do Vyšných Ružbách alebo do Nižných, a len také štítky so špendlíkami,
a potom v múzeu identifikovať. Tak, v zvyšných ružbách bolo toto nakúpené a teraz som priraďovala čísla. Také boli časy. Ale teraz si tak poviem, bolo s tým veľa roboty, ale získali sme predmety, ktoré by sme už teraz nezískali a my ich v múzeu máme. A niekedy, keď sa už teraz robia také kolekcie a robia sa výstavy, naozaj sme radi, že máme si z čoho vyberať. No a takže ten výskum, ktorý som robila, bol veľmi užitočný, jednak pre zariadovanie skanzenu a zároveň som robila záverečnú prácu. No, problémom bolo to, že ja som dodatočne musela ešte v teréne robiť aj výskum genealógie, čiže výskum rodín vlastníkov tých objektov, lebo to mi dalo veľmi veľa k zariadeniu takého ducha toho interiéru bolo treba urobiť. A keď som mala informácie, tu sa narodilo toľko detí, tu bolo toľko pohrebov, toľko svadieb, tu žilo v jednom období 28 ľudí v jednej izbe spávalo a tak, takže mi to veľmi pomohlo vytvoriť tú takú atmosféru, ktorú dneska veľmi oceňujem, že keď príde návštevník a aspoň zo pár viet sa dozvie, ako tá rodina v tom domčeku žila, tak je to také oživenie toho ducha rodiny. Najskôr sme sprístupnili prvú etapu, to bolo asi 5 domov plus grécko-katolícky kostolík z Matisovej, no a potom postupne hospodárske stavby, technické stavby, toto, čo máme teraz v súčasnosti v skanzene. No a školu som ukončila. Potom som sa venovala spolupráci, veľmi dobre sme spolupracovali tu na Spiši, Spišské múzea a etnografky, Zdenka Kríšková, Marika Felberová, Vlasta Fabianová, ja. Urobili sme takú výstavu, napríklad ľudové kožuchy na Spiši, výstavu ľudovej modrotlače a fotoateliéry na Spiši. Také, brali sme si také témy a spoločne sme to riešili a bolo to také užitočné, pretože jednu výstavu sme urobili a mohla byť vo všetkých múzeách, čo sme si ušetrili čas, prostriedky, lebo 90. roky potom, ktoré nastúpili, boli pre kultúru veľmi ťažké po finančnej stránke. No, takže začiatkom 90. rokoch došlo k zmene riaditeľa a ostalo miesto riaditeľa voľné. My sme v tom čase boli dvaja odborní pracovníci, archeológ a ja. Ja som mala po troch materských dovolenkách, ale no, dovolenkách v úvodzovkách, ale tri deti v 95. roku, ktoré boli na prvom stupni. Tak bolo to pre mňa náročné. Ja som sa samozrejme neuchádzala o funkciu riaditeľa. No, ja som sa samozrejme s veľkou zodpovednosťou a aj priznám sa s veľkým strachom z tejto zodpovednosti ujala tejto funkcie. A musím povedať, že múzeum bolo vo veľmi zlom technickom stave. Mali sme 38 objektov. A po väčšine pamiatky mali sme budovu provinčného domu v meste, mali sme hrad, skanzen sme ešte predtým, než som sa stala samozrejme riaditeľkou, sme prevzali tú investorskú činnosť, všetko od tých pamiatkárov, lebo oni tú okresnú pamiatkovú správu zrušili a delimitovali všetko pod pamiatkový úrad Prešov. A my sme všetko dostali, teda aj skanzen, aj hrad, do kompetencií. Nemali sme absolútne žiadneho stavbára, nikoho, kto by bol vtedy aspoň niečomu, lebo bolo už treba objednávať firmy a zvládať tú investorskú činnosť. A v tých 90. rokoch sme v skanzene zabezpečovali iba údržbu. Ja som postupne ešte ďalšie objekty zariadovala priebežne, takže sme otvorili všetky objekty. No a zamerala som sa okrem toho tradičného ľudového bývania, aby to nebolo všetko rovnaké, lebo ten princíp usporiadania ľudového nábytku, topeniska, kultového kutu, postelia, tak to bolo všade rovnaké, tak som sa snažila trošku aj z toho rodinného
zvykoslovia, vložili sme tam narodenie dieťatka, situáciu v dome, svadobné tradície a potom narodenie, svadbu, smrť a z výročných sviatkoch Vianoce a Veľkonočné sviatky a tým pádom to aj v tých sprievodcovských textoch a takto oživilo. No a počas toho sme sa veľmi usilovali o návštevníkov. Samozrejme, my sme toto tu malé mesto, slabšie také okolie, tak sme sa snažili cez ten cestovný ruch. No a to nám zaberalo veľmi veľa energie. No, v roku 2000 sme sa tak nevinne dostali do Červeného kláštora. Červený kláštor, muzejnú expozíciu tam prevádzkovalo Východoslovenské múzeum, ale objekt spravoval pamiatkový úrad Bratislava. No a došlo tam k nejakým nezrovnalostiam ohľadom nájomného za expozície a tak. Tak Východoslovenské múzeum sa vzdalo. Bola tam veľmi slušná návštevnosť, pretože tí, čo chodili turisti na Plte, bolo to všetko organizované, čiže tí prichádzali aj do múzea. No a vlastne bol to problém, ktorý sme museli rýchlo riešiť. Tak prvý rok sme sa ujali toho a prevádzkovali sme ešte expozíciu Východoslovenského múzea. No ale v ďalšom roku, keďže sme sa ani muzejníci nepohodli na podmienkach, lebo išlo tam o nájomné opäť zo strany Východoslovenského múzea, tak všetko bolo demontované, exponáty vyvezené do Košic a ostalo prázdne múzeum. No a v krátkom čase, v priebehu troch mesiacov, sme sa museli rozhodnúť, tak robili sme expozíciu ako sami, Ľubovňanské múzeum, po dohode s pamiatkovým úradom. Podarilo sa nám do otvorenia, myslím, na Deň pamiatok sme to v apríli sprístupnili. Návštevnosť nám tak pekne stúpala, že viac ako 50 000 už sme mali za letnú sezónu. No, ale skončilo to v roku 2008, čiže 8 rokov sme takto prevádzkovali múzeum, takže už sme sa potom my stiahli do Starej Ľubovne a takisto sme odovzdali aj provinčný dom v meste. No a zostal nám hrad a skanzen a týmto dvom areálom sme sa mohli potom už naplno venovať. Čiže v tom období sme sa začali už aj venovať obnove hradu. Začali sme starým hradom, hradnou vežou, gotickým palácom a najťažší oriešok bol renesančný palác, ktorý bol v Zrúcaninách. Už bolo verejné obstarávanie, bolo to veľmi náročné, ale chvála Bohu sme to zvládli. Medzi tým prišiel na hrad pracovať aj Dalibor Mikulík, už som mala pomoc, pretože bol kastelánom a bol veľmi šikovným odborným pracovníkom, takže sme to postupne zvládali. No a ako prvý v Prešovskom kraji sme realizovali v oblasti kultúry, realizovali sme projekt vo fare CBC, projekt Múzea bez hraníc, kde sme prepojili 5 slovenských múzeí na pohraničí a 5 poľských. Bol to veľmi krásny projekt, ktorý trval 2 roky s podujatiami, s odbornými seminármi. Veľmi nás to obohatilo a vlastne kontakty sme budovali stále. No a medzi tým sme sa stále venovali kontaktom, nadobúdali sme kontakty s našimi šľachtickými rodmi, ktorí pôsobili na hrade Ľubovňa alebo boli vlastníkmi hradu Ľubovňa. Podarilo sa nám nadviazať spoluprácu s potomkami zo začiatku 17. storočia. Sú to Ľubomírsky, hlavne v Poľsku. Potom to boli Rajsovci, ktorí žili v Luxembursku a teraz žijú v Baji, v Južnom Maďarsku. Potom Zámojský, staršia vetva a mladšia vetva, čiže posledný súkromný vlastník Jan Zámojský a s jeho rodinou odišli odtiaľ v roku 1944. No a žila tu ako jeho manželka, princezna španielská. Takže naozaj sme jedno z mála múzeí na Slovensku, ktoré má také živé kontakty s potomkami našich šľachtických rodov. No, sídlili sme v priestoroch kaštieľ a to barokové nádherné podhradie z 18. storočia, ale to podhradie bolo v technickom dezolátnom stave, pretože
po odchode tých súkromných majiteľov zámojských bola tam zriadená hospodárska škola, bola tam škola, boli tam internáty. Čiže a zostalo to všetko tak a múzeum sa nasťahovalo v 66. roku do týchto priestorov a nebolo tam šance do nejakej obnovy sa pustiť. No, keďže európske fondy videli sme, že sú možnosti, tak sme pracovali, vyvinuli sme aj s Daliborom, aj ostatní kolegovia maximálne úsilie, aby sme získali granty, ale bolo sa treba na to ťažko pripraviť, bolo treba projektové dokumentácie, keďže sú to pamiatky, všetky prieskumy, súhlas, odsúhlasenie pamiatkármi a všetko, bolo to všetko zdlhavé, ale chvála Bohu sa nám podarilo urobiť týmto štýlom dva objekty. Ja som pripravovala ešte projektovú dokumentáciu a všetky, lebo pomáhala nám to robiť Prešovská agentúra, ktorú zriadil Prešovský samosprávny kraj, to bola veľká pomoc, lebo to boli veľké náročné investície. Takže a išlo to všetko cez Prešovský kraj. Takže ja som nemala za tie veľké peniaze takú tú priamu zodpovednosť. Tak podarilo sa nakoniec už súčasný riaditeľ doktor Mikulík realizoval po technickej stránke, ale celú tú prípravu sme teda bola urobená ešte za mňa a som celá šťastná odchádzala z funkcie riaditeľky, že múzeum, že aj pracovníci budú mať kultúrne priestory, budú pracovať v teple, nie v kamenných múroch a všetko je to odizolované, takže je to v peknom stave a keď tam prídem, tak dobre mi to padne, že je to tak, ako je. No a ja ešte som nebola v dôchodkovom veku, 2 roky pred dôchodkom som sa rozhodla, že sa poďakujem za funkciu aj za dôveru po 16,5 roka. Som vykonávala teda funkciu riaditeľky. Videla som, že mám vedľa seba šikovného mladého človeka, Dalibora Mikulíka, ktorý toto už zvládne. A ja som odporúčila. Ja som vlastne pripravovala Dalibora. Ja som mu dávala všetky možnosti, aby sa zoznámil s prácou. Zobrala som ho na úrady a kdekade, aby mal kontakty. Išiel všade so mnou aj na tie zahraničné cesty. A môžem sa tešiť, že múzeum sa rozvíja ďalej. Takže to ma veľmi tešilo. A ja som pri ňom ešte zotrvala 2 roky ako odborná pracovníčka a mi dobre padlo, keď som sa mohla vrátiť naspäť do hajovne a do skanzenu. A tak som len z okna pozerala, ako prichádzajú turisti v lete, ako detské výlety. Pane Bože, ďakujem ti, že máme turistov a ešte ťa prosím, aby sa aj dobre cítili.